Skvost našich veľhôr dramaticky mení svoju tvár. Vždycky tady bola krásna čistá voda a dneska nás to prekvapuje. Takto sa turisti čudovali v lani. Úplne zelená, jak rybník. A čudujú sa aj dnes. Vodu máme opäť dosť zelenú. Odborníci zistili, že ju zafarbili premnožené agresívne riasy. Kedy si bola oficiálne meraná dohľadnosť 9 metrov pod hladinou Štrbského plesa, dnes je to okolo 1 metra. Inšpekcia životného prostredia našla viníka. Extrémne teplé počasie vylúčila, že do jazera vytekajú splašky z prasknutej kanalizácie. Traja odborníci, jeden dokonca s 30-ročnou praxou, to však považujú za predčasný verdikt. Mohlo dôjsť k porušeniu potrubia. Toto je špeciálna kamera na diaľkové ovládanie. V tejto chvíli ňou začínajú prezerať kanalizáciu v okolí jazera. Chceme rekonštruovať čas kanalizácie. Aby sme vedeli, kde vlastne začať, potrebujeme takto nájsť to najproblematickejšie miesto. Výsledky ale radi ukážu aj ľuďom, ktorí skúmajú jazero, aby bolo jasné, či má v budúcnosti zmysel nad touto indíciou ďalej uvažovať. Momentálne sa snažíme zohnať finančné prostriedky na to, aby vôbec mohol pokračovať akýkoľvek monitoring Štrbského plesa. Už sa ozvali aj odborníci, ktorí vraj vedia, ako jazeru prinavrátiť pôvodný vzhľad. Išlo by o aplikáciu pomerne veľkého množstva zelených rastlín do plesa, avšak táto technológia je ekonomicky a finančne veľmi náročná. Aktuálne majú Vysoké Tatry dve zelené plesa a nie je vylúčené, že odpoveď na otázku, prečo je to tak, sa nikdy nedozvieme. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.